Vitajte v obci Bušince. Vitajte v obci, ktorá leží na juhu Slovenskej republiky, 15 km od okresného sídla. Je to pohraničná obec, susedí s Maďarskou republikou a jej prírodnú hranicu šťastí tvorí pomerne známa rieka Ipel. Ja sa volám Mária Drugdová, pracujem už 3 desiatku rokov na tunajšom obecnom úrade ako matrikárka aj ako pracovníčka obecného úradu. Ja by som sa vám predstavil, som starosta obce Miroslav Gomola, vo funkcii starostu som 3. volebné obdobie. Obec Bušince je položená na juhu Banskobystrického kraja, kde sme zmiešaná obec. Čo sa týka našej obci, máme tu základnú školu s materskou školou, ktorý minulý rok sme oslavili 50. výročie. Máme tu zdravotné stredisko všetkých lekárov, všeobecný lekár, ženský lekár, zubár. Máme tu lekáreň ako aj detského lekára. V našej obci, dovoľte, aby som spomenul také najväčšie právne subjektivity, a to podnikateľov firma RC, SROčka, ktorú vedie pani Erika Vravcová. Ďalej je to pán Jan Záhorec, firma Monty, ktorý sa zaoberajú výrobou cestovín. V našej obci máme zbor pre občianske záležitosti, kde môžeme sa pochváliť s tým, že sme 6-krát účastníkmi laureáta ceny ministra kultúry. Taktiež v našej obci máme šport, to znamená fotbalový klub Bušince, kde hrávame okresnú súťaž, a to 2. triedy. V roku 1993 založila magistra Dana Strhárová detský folklórny súbor Konvalinka, ktorý pracuje pri Matici slovenskej i pri základnej škole s materskou školou. Ako predsedníčka miestnej organizácie Matici slovenskej v našej obci vás oboznámi s ich činnosťou, s ich aktivitou a ako sa im darí a čo plánujú do budúcnosti. Detský folklórny súbor Konvalinka vznikol v roku 1992 na pôde základnej školy Bušince pod záštitou Matice slovenskej, ktorej zásluhou si súbor postupne zabezpečoval krojové vybavenie. Finančne súbor podporovali aj podporujú nadácia Matice slovenskej Prebudená pieseň, nadácia Ministerstva kultúry, miestni podnikatelia ako RC, aj z Bušince, obecný úrad, ale i základná škola. Detský folklórny súbor navštevujú žiaci od 1. po 9. ročník, a to podľa záujmu. Za 17 rokov nášho pôsobenia sa vo folklórnom súbore vystriedalo okolo 200 detí. Spoločnosť Aladára Žehliho sme založili v roku 1993, keď sme oslavovali jeho 110. výročie narodenia. Bol to aviatik, pilot, letec, ktorý sa narodil v Bušinciach, chodil tu do školy. Jeho uznával skoro celý svet, bol to v Maďarsku druhý, ktorý takto vedel zlietnúť. Naozaj takých lietadlách, predtým tie lietadlá, ktorí tak začínali, tak 90 km rýchlosťou išli a on už vtedy s tým Žehli 2 išiel 170 km rýchlosťou, ktorá bola obrovská. Mali sme tu naozaj odborníkov, ktorí v týchto veciach sú veľmi, veľmi uznávaní, tak vraveli, že Beethoven v hudbe, Einstein vo fyzike a Aladár Žehli ako aviateke bol prvý. Kto navštívi našu obec Bušince, odporúčam, aby sa napil z našej vody medokyšu, ktorá má liečivé účinky. Pre svoj vysoký obsah železa blahodárne pôsobí najmä na žalúdok. S veľkým záujmom chodia ľudia k tomuto prameňu pre vodu aj z okolitých obcí a okresov.